Ako každý vie, dnes sme mali na pláne dve trasy, jednu kratšiu a jednu dlhšiu. A na každej tejto trase boli aj nejakí tí najlepší, najlepšia dáma, najlepší pán. A preto oni si zaslúžia ešte extra ceny. A my začneme tou kratšou trasou. Na kratšej trase bola dáma, ktorá bola najrýchlejšia. Je z klubu Night Riders Snina a volá sa Lenka Molčaniová. Takže Lenka Molčaniová, najrýchlejšia pretekárka dnes na krátkej trasi. Poď sem medzi nás, aby sme ťa mohli obdariť krásnym dresom. Takže zopakujem, Lenka Molčaniová, Night Riders Snina, trasu zvládla za 1 hodinu 41 minút a 53,50 sekundy. Gratulujeme Lenke, ešte nám prosím zapozuj, nech máme aj krásne fotky. Úsmev. Ďakujem. No a najrýchlejším pánom na tejto krátkej trasi a zároveň absolútnym víťazom tejto krátkej trasy sa stáva z Isako Sport Košice Rastislav Ašman. Rastislav Ašman, absolútne najrýchlejší na tejto krátkej trasi, absolútny víťaz, obdrží nádherný dres a samozrejme aj pohár, ktorý si zaslúži. Ceny odovzdáva starosta obce Čečehoviec, pán magister Macák. Ďakujem. Gratulujeme Rastislavovi. No ale nesmiem zavnúť ani na dlhú trasu, tam sa chlapci namakali trošku viac. A takisto bola jedna rýchla dáma, jeden rýchly pán. A najrýchlejšou dámou na dlhej trase sa stala členka CKMŠka Kežmarok, Natália Kušnírová. Natália Kušnírová, najrýchlejšia dáma na dlhej trase. Takže poprosíme Natálku, aby prišla sem medzi nás, aby sme jej mohli darovať krásny dres. Natália Kušnírová, ročník 2006, CKMŠka Kežmarok, trasu zvládla za 2 hodiny 4 minúty 47,98 sekundy. Gratulujeme. No a najrýchlejším pánom a absolútnym víťazom tejto dlhej trasy sa stáva člen cyklo Glajza Banská Bystrica Jakub Kurty. Jakub Kurty, absolútny víťaz dlhej trasy a najrýchlejší muž tejto trasy. Takže poď prosím ťa, Jakub, prezrať si cenu. Gratulujeme, Jakub Kurty, ročník, narodená 97, cyklo Glajza Banská Bystrica. Preteky, teda trasu zvládol za 2 hodiny, 3 minúty a 16,95 sekundy. Gratulujeme Jakubovi. Cenu dozdáva starosta obce Čečehovce, pán Žije Macák. Ďakujem. Tak, absolútnych víťazov a najrýchlejších chlapov a dievčence máme za sebou a môžeme pristúpiť k vyhodnocovaniu samotných výsledkov. Začneme tou kratšou trasou a samozrejme dámami. Na druhom mieste v kategórii ženy B krátkej trasy sa umiestnila členka CK Cyklošport Kežmarok Eva Heribanová. Eva Heribanová, druhé miesto. Evička, poď medzi nás. Eva Heribanová, druhé miesto na krátkej trase v kategórii ženy B. Máme tu Evičku? Ide. Ja tu mám ženy B. Žena A je dlhá trasa. Ženy B, krátka trasa. Eva Heribanová, CK Cyklošport Kežmaro. Gratulujeme k druhému miestu. No a na prvom mieste dnes už oslavovaná členka Night Riders Snina Lenka Molčaniová. Gratulujeme Lenke, prvé miesto, ženy B kategória a krátka trasa. Sú na prvom mieste, sú dvaja, hej, Lenka je dvaja. Áno, a teraz som dostal akurát poznámočku, že na prvom mieste momentálne stoja dvaja, pretože Lenka čaká Bábo, k čomu jej veľmi gratulujeme. Ja a pes, takže traja. Víťazom srdečne blahoželáme, ešte nám zapozujte, aby sme mali krásne fotečky a vy tiež peknú spomienku. Ďakujem. Ďakujeme dámy.
No, pristúpme k pánom, tým najskúsenejší. Takže ideme na kategóriu muži E. Dobre, takže trošku upresním. Ideme vyhlasovať kategóriu ženy A, čiže dlhá trasa, ženy A, dámy. Na druhom mieste sa umiestnila z Fintíc Renata Kmecová. Renata Kmecová, druhé miesto, kategória ženy A, dlhá trasa. Druhé miesto, Renata Kmecová z Fintíc. Gratulujeme k výhre, k druhému miestu. Veľmi pekný čas, trasu zvládla za 3 hodiny 6 minút a 26,43 sekundy. Renátke k druhému miestu blahoželáme, cenu dozdáva pán starosta Ižír Macák. No a prvé miesto, na prvom mieste, takisto dnes odoslovovaná z CKMŠka Kežmarok, Natália Kušnírová, prvé miesto, kategória ženy A, dlhá trasa. Natálke, gratulujeme k prvému miestu, už sa k nám blíži a môže vystúpiť na najvyšší stupienok a prevziať si cenu, ktorú je odovzdá pán starosta Lukáš Macák. Zopakujem, Natália zvládla túto trasu za 2 hodiny 4 minúty a 47,98 sekundy. Gratulujeme a blahoželáme vám, dámy. No a teraz naozaj môžeme pristúpiť k pánom a začneme tými najskúsenejšími, takže kategória muži E, krátka trasa muži E. Na druhom mieste sa umiestnil z Giraltoviec Rudolf Vavrek. Rudolf Vavrek, druhé miesto, Giraltovce, trasu zvládol za 1 hodinu 43 minút a 15,39 sekundy. A Rudolfovi k druhému miestu blahoželáme, cedu odovzdáva pán starosta obce Čečehoviec, Lukáš Macák. Na prvom mieste veroobčianske združenie Pavol Kalná. Pavol Kalná, prvé miesto, kategória muži E. Veroobčianske združenie je v kolónke klub a jeho čas je 1 hodina 41 minút 24,87 sekundy, takže necelé 2 minúty náskok, čo je veľmi pekný výsledok. Páni, dúfam, že vo vašom veku budem aj ja takýto výkonný a gratulujem vám k krásnemu výkonu a výsledku. Môžeme sa posunúť na ďalšiu kategóriu, muži D. Tu máme troch oceňovaných a troch muži D. A na treťom mieste sa umiestnil z klubu Eurodreveník Žehra Peter Mertinko. Peter Mertinko, tretie miesto, kategória muži D. Gratulujeme Petrovi, nech sa páči na trojočku. Cenu odovzdá starosta obce Čečehoviec, pán Lukáš Macák. Na druhom mieste sa umiestnil z klubu CK Cyklošport Kežmarok Jozef Potok. A už tu máme na stupienku. Jožkovi gratulujeme. Jeho čas bol, teda trasu zvládol za hodinu 30 minút 59,80 sekundy. Cenu odovzdáva starosta obce Čečehoviec, pán Lukáš Macák. No a na prvom mieste Isako Šport Košice, Rastislava Šman. Gratulujeme Rastislavovi ku krásnemu výsledku a opäť si môže vybehnúť na najvyšší stupienok dnešného dňa. Cenu mu odovzdá.